To, že je futbal najpopulárnejším športom na svete a univerzálnym jazykom, demonstrovali doslova a do písmena veteráni futbalového klubu Slavia a bývalí československí a slovenskí reprezentanti a internacionáli v Anglicku, Škótsku, Nemecku, Rusku, Číne a Maďarsku, ktorí zohrali priateľský zápas 25. mája na štadióne športovo-rekreačného strediska v Kovačici. Vyhralo Slovensko výsledkom 4-3 gólom Medveďa v záverečnej minúte hry. Predtým skorovali pre hostí dvakrát Semeník a Šimon a pre hostiteľov Bartoš a dvakrát Stanislav Dudáš. Plné tribúny k tomu videli z oboch strán množstvo šancí, skvelých akcií, nepremenenú penáltu Slovenska a vypálený projektil chalupu z 25-metrovej vzdialenosti do Brvna. Zostav Slovenska posilnili aj Michal Spevák mladší a Michal Baláš, hráč z Petrovca a brankár z Pazovy. Vychýrení futbalisti odpovedajú na otázku, čo pre nich znamená futbal. Futbal znamenal celý môj život. Som sa od malého chlapca venoval futbalu a skončil som až teraz. Hádam, ešte vydržím za pár rokov. Tak čo pre nás znamená futbal, tak celý život. Tak ja im ho prakticky od mala a ja si myslím, že s tým futbalom som prešiel dosť veľa krajín a zoznámil sa s veľmi dobrými kamarátmi a samozrejme je to môj život. Futbal? Tak futbal to je pre mňa celý život. To znamená, že od malička to hrám a hrám to doteraz. Teraz samozrejme už viac ako funkcionár a samozrejme je to super, že môžeme prichádzať a ukazovať po celom svete veľké ikony národa, ktoré nastupovali v reprezentáciách, v Ligách majstrov, v európskych súťažiach. A síce sme trošku starší, ale stále máme chuť po víťazstvách. Tak vlastne ja futbalom žijem celý život a aj som sa zo pár rokov živil a som rád, že my sa takto stretávame internacionáli a klub ligových kanonierov a môžeme takto pozrieť a pozbudiť aj Slovákov žijúcich v zahraničí. Celý život. V podstate strávim pri tom celý život, robím to celý život a hlavne všetkých alebo väčšinou kamarátov mám z futbalu, takže futbal je pomlčka môj život. V prvom rade je to vášeň a je to radosť a je to kamarátstvo. Zbližuje nás futbal, spája nás futbal a tešíme sa z neho všetci a tešíme sa z toho, že môžeme robiť radosť aj iným. Tak futbal pre mňa znamenal dosť, prakticky som ho hral od decka a stále to pokračuje. Samozrejme, že teraz už ten futbal nejak nehráme, ale trošku sa venujem trenerskej činnosti, takže prakticky to znamená skoro celý život. Futbal pre mňa bol moja záľuba prvú. Najprv to bola, akože od malička som mal nejaký sen stať sa futbalistom, hrať ten futbal, nejakú kariéru si urobiť. To sa mi podarilo a čest mi je, že som aj s týmto kapánom dojena sme si zápasili o číslo 1 Trnave Spartaku. V podstate ja som si svoje sny splnil a teraz pokračujem ďalej s futbalom takto ako starí páni. No, tak jak hovorí Michal, ja som tiež od malička chcel byť brankárom, to je samozrejme, lebo celá moja ako otec, detko boli brankári, tiež som mal ten sen stať sa ligovým reprezentačným brankárom a podarilo sa mi to. Dosiahol som v tom futbale veľa, dal mi veľa, naučil sa, spoznávam priateľov pri tom a ako vidíte, zostávam stále. Tam, kde je futbal, tam je život. Jeden doajen napísal publikácii, tam, kde je futbal, tam je život, tam je hra. Rusi majú jedno súvetie, dvíženie, eto žizň, znamená pohyb je život. A šport je pohyb, pohyb je život. Futbal znamená, ak máme futbalový klub, ktorý má 100 rokov, a stále žije, znamená, že sme života schopní a treba ten plamienok, iskru, nádej udržiavať ako klub, ako komunita, lebo futbal nie je len futbalová hra, to viete aj sami, to nie sú len 11 hráči na ihrisku, ale to je a aj striedačka, aj lavička, aj tréner, aj vedenie, aj obecenstvo. Takže futbal je vždy niečo viac ako obyčajný zápas. A tento zápas dnes je zvláštny, lebo exibičný a máme tu legendy, ako čo ste videli, to nemáte každý deň, takže to je sviatok. Dnešný deň vlastne sviatok. 25. maja 2024 máme Kovačici veľkú udalosť, možno nie sme si ani vedomí. Pán Ladislav Petráš má Mexiku veľký pomník, dal gol Brazílii, hral proti Pelému.
to takých ľudí Kovačici aj vôbec nemáte možnosť stretnúť každý deň, takže myslím si, že naša vízia bola celkom dobrá a misia sa spĺňa.